Joj. Čau. Vítajú. Kamarát môj. Ty si zobraté ventilátor ináč? On má, on mi povedal. Aha. Mám. Povedal som Leňovi, neviem, kto mi si také tam doniesol. Čau. Čau. Čau, Rene, čau. Čauko. Čau, nazar. Zdravím, máte aj nepozno. Ja to pamätám. Čau. Čau. Začal sa brat ešte jeho. A to je starší, a to je mladší. On je starší. Ja som starší. Kámo, inak môžete povedať pravdu. Ja som sa ťa minule bál opýtať, že koko, či máš okolo 40 rokov more, a mi teraz dávate povedať, že máš 50. 47? 47 máme. No dobre, no. Ale vieš, čo myslím, že koko, že... Že ja som sa, ešte som si myslel, že keď sa opýtam, či má 40, že či ho neurazím, ty kokos, vieš. My sme pre vás to zabalili, že... No, to je čisté. Mladý, dajte ti to, ty to počíš? Čo, dajte tam na dvor, na ten stolík a... Ty to nahrávať, ako? On má svoj kanál, vieš? On robí také making of. Ide sa točiť ďalší, ide sa točiť ďalšia pesnička, ďalšia hitovečka. A ty si pri tom, kamo. Ty si toho svedkom. Čo hovoríš? Milo prekvapený? Rene, môžeš nosiť ťa? Čo, mňa to bolo? Si fotečky, no, ale čo, dobre? Poď sa pochudí, ja to zatiaľ nainštalujem. Víš, ktorú pesičku som prerobil, Miloš? Poznáš? Miloša, ja, reálka, nadehová, tu mande, to má stenca si káde. Ho? A som prv po slovensky. Ta-la-la-la-la-la, Sainerola, Enerola. Sandra to u nás pívala. Sainerola, la, en, hej? Áno, to sa robí, to je na to. Áno, tam zatím máš, keď máš. A je ten chalón mi tam úplne písal, že máš problém s cigánmi a také. Že ja? Že ja mám problém? Či chce si dať aj TikTok, že ime ďalšiu pesničku točiť? Áno, poď teraz s niekoho. Takže po minulej úspešnej pesničke ideme... Naspievať ďalšiu, ďakujem ešte vás. Tak môže byť? Áno. Páči, to nikde nemá kúsky. A je s nami. Ja som spravil také slovo. A čo teda? Pozdravím všetkých, kde sa počíneš. Hodinky, lebo more, aby mi už na hodinky bolo teplo. Dane, ideme? Klimatizáciu. Ahoj, Miloška. Čaute sa, čaute. Čaute, majte sa. Modernú klimatizáciu si nevšimajme. To musí byť ťažké. Ježiš. Poď za mňa dvere, kamo. Čo poď sem? Ide klavír. Opa, opa, niečo sa chystá, kamaráti. Ďako! Vieš čo myslím, a zrazu to rozbehneš, áno. Tak to bude dobre. Lebo tento začiatok, čo toto dávaš, tak veľa ľudí vypráva túto pesničku, venujeme a pičovi. Vieš čo myslím? Tak začiatok bude dobrý, aby ľudia, že aha, že toto je tá pesnička a zrazu sa to zrýchli. Ďakujem. Dígať sa hambil, že?